Toto je jediných 5 vecí, ktoré potrebuješ v živote. Sú to veci, ktoré som pochopil a zistil počas mojich vyše 15 rokov v profesionálnom športe a v živote trénera. Číslo 1 je základný silový tréning. Žiadne vymýšľačky, špeciálne cvičenia, ale tá najviac surová a jednoduchá sila. To znamená, aby si aspoň každý jeden týždeň pokryl celé telo. 1 až 2 základné cvičenia na každú partiu. To znamená tlakové a ťahové cvičenie na spodnú časť tela a tlakové a ťahové cvičenie na vrchnú časť tela. Taká základná a rídza sila sa buduje jednoduchým opakovaním tých istých cvičení, ktoré sú ale tak komplexné, že ti vo väčšine úplne postačia. Nepotrebuješ v rámci tréningu prejsť milión cvičení na každú partiu, ale naozaj ti stačí 1 až 2. Ak nemáš čas, kľudne sa venuj celému telu v rámci jedného tréningu a ten najväčší fokus zameraj na drep, deadlift, zhyby a kliky. Samozrejme je vhodné ich prestriedať rôznymi inými variantami a podľa chuti zaradiť ďalšie bonusové cvičenia v rôznych smeroch pohybu, či už je to zamerané na ramena, na biceps, na core, na nohy. Ľudia to zbytočne prekombinujú a vytvárajú si príliš zbytočné a náročné cvičenia, ktoré v zásade nemusia mať taký efekt. Či už z dôvodu veľkej náročnosti alebo príliš malej stabilite. Druhý bod je deadlift. Mŕtvy ťah je sám o sebe vlastná kategória. Keby si mám vybrať jedno cvičenie, ktoré by som cvičil do konca života, je to mŕtvy ťah. Za mňa je to najkomplexnejšie, najuniverzálnejšie a najviac funkčné cvičenie, ktoré využívam každý jeden deň. Extrémne komplexné, veľmi technicky náročné. Ak ho robíš nesprávne, môže byť častokrát aj nebezpečné pri veľkej váhe, ale zároveň je veľmi, veľmi nápomocné. Každý jeden deň sa nespočetkrát po niečo zohýnaš, niečo berieš alebo dvíhaš zo zeme, alebo nosíš obyčajné tašky z obchodu. Funkčnosť, využiteľnosť a komplexnosť tohoto cvičenia nemá hranice. Tretí bod som šikovne umiestnil práve do stredu, pretože pre niekoho môže byť dôležitejšie a pre niekoho možno menej dôležité, je kardio. Konkrétne akákoľvek aerobná aktivita, najmä v zóne 2. Pred pár rokmi bol veľký boom ohľadne zóny 2, ako je dôležité behať v zóne 2, nedokážeš sa zrýchliť, ak nedokážeš bežať pomaly. Nejde len o beh, môže to byť veslo, korčule, plávanie, bicykel, akákoľvek aktivita, čo primárne teba baví alebo potrebuješ. No a tak, ako bol veľký hype ohľadne zóny 2 pred pár rokmi, dnes mám skôr pocit, že je dosť hejtovaná. Čoraz viac sa stretávam s tým, prečo ľudia sa snažia presvedčiť a ukazovať, prečo by sme mali behať v inej zóne alebo rýchlejšie, prečo jednoducho nie je až tak dôležitá. No a za mňa je tento názor úplne mimo. Znovu na tej škále bežného človeka a dôležitosti silného a zdravého srdca na druhej strane profesionálneho vytrvalostného športovca, tak vždy sa stretávame na tom, že tá zóna 2 je základom budovania vytrvalostnej výkonnosti, zdravia človeka, funkčnosti tela. Takže nech si na akejkoľvek úrovni od ofisu až po profi maratónca raz, dvakrát týždenne je naozaj to minimum vytrvalostnej aktivity, ktorú by si mal robiť. Bod číslo 4 je prekonávanie limitov. Žijeme v dobe prekombinovaných a príliš zložitých návodov na to, ako sa čo najlepšie zlepšiť, ako sa čo najlepšie stravovať, ako čo najrýchlejšie schudnúť. Rozprávam konkrétne o psychických limitoch, ktoré častokrát nedokážu nás posunúť na ten level, na ktorý by sme chceli. Preto bod číslo 4 je prekonávanie limitov. Vedieť sa dostať za svoju potenciálnu hranu možností, výjsť zo svojej komfortnej zóny. Jednoducho vždy sa posúvať ďalej. Nech ťa to dovedie na lepšie alebo na horšie miesto, vždy je to posun. Čo je najdôležitejšie, nezastať na mieste. Ale ak máš pred sebou limit, nebáť sa, aj keď to bude na úkor možno bolesti, nekomfortu alebo dlhého času, stojí za to skúsiť ten limit posunúť. No a posledný bod je rýchlosť. Týmto 5. bodom by som zhrnul to, aký by sme mali byť. Vytrvalý, silný, ale aj rýchly zároveň. Preto je dôležité, aby si bol výbušný, aby si vedel skákať, pohybovať sa, vedel robiť rýchle zmeny pohybu. Jednoducho bol naozaj funkčný. Či máš 20 rokov alebo 60, je to jedno. Ak chceš byť profesionálny šprinter, dôležitosť tohto bodu môže byť určite vyššia, ale nič to
to nemení na tom, či som office manažer alebo profesionálny športovec, tento bod je mega dôležitý. Rýchle a výbušné telo rovná sa silné a zdravé telo. Určite je množstvo ďalších vecí dôležité v tréningu, ktoré som nespomenul, preto mi ich kľudne napíš do komentu. Prípadne mi napíš tvoj zoznam 5 najdôležitejších vecí v tvojom tréningu. Ak by si ma chcel podporiť, viac takýchto videí nájdeš na mojom Hero Hero. Nájdeš tam komplexné tréningové programy, plány na beh, Hyrox, silové tréningy, cvičenia, návody a množstvo ďalších vecí. Link máš v popise, vidíme sa v ďalšom videu.